Každý človek prežíva vianočné sviatky vlastným spôsobom. Každý si v nich nachádza, čo je jemu príjemné a z čoho sa vie tešiť a vychutnať si čaro Vianoc. Typickými sú vianočné tradície a zvyky, ktoré ľudia dodržiavajú už dlhé roky. Neodmysliteľnou súčasťou, a to hlavne kresťansky orientovaných ľudí, je polnočná omša. Cirkev slávila asi od 6. storočia Vianoce v takomto duchu, ako ich slávime dnes. Mnohí, ktorí prišli aj tento rok na polnočnú omšu, hľadali určité spojenie s duchom, alebo len obyčajný pokoj prameniaci z nádherných tónov zboru. Tá polnočná svätá omša sa teraz nemusí sláviť presne o polnoci, volá sa omša v noci, v presvätej noci, keď si cirkev sprítomňuje narodenie Ježiša Krista. Pre niektorých znamená návšteva polnočnej omši vyslovene návštevu oázy ticha, ktorá im pomôže urobiť poriadok vo svojom vnútri. Pomôže im nájsť spokoj v duši, a to možno aj bez potreby silnejšieho kresťanského zamerania. Pri tej polnočnej svätej omši ide alebo kladie sa dôraz na oslavu zrodenia Ježiša Krista, ktorý je svetlom sveta. V každom prípade, ak ľudia odchádzajúci z polnočnej omše výjdu spokojní a ak všetci prídu domov s trochu lepším pocitom, ako keď prichádzali, znamená to, že omša splnila svoj účel, teda zanechať vo všetkých pocit lásky a vyrovnanosti a pocit, že na svete nie sme len tak, ale sme tu jeden pre druhého, či už sme kresťania alebo nekresťania.